Koľko kusov oblečenia vlastníte a koľko ich v skutočnosti nosíte? Štúdie ukazujú, že väčšina ľudí pravidelne používa len zlomok svojho šatníka. Zvyšok tam leží alebo nakoniec skončí v koši. Prečo z oblečenia robiť odpad? Výroba jedného bavlneného trička si vyžaduje približne 2700 litrov vody. To je dostatok pitnej vody pre jednu osobu na takmer 3 roky. Napriek tomu v Európe každý rok vyhodíme približne 12 kg textilu na osobu a čísla neustále rastú. Väčšina vyhodeného oblečenia ide priamo do spaľovne alebo na skladku. Na výrobu textilu sa spotrebúva obrovské množstvo energie, vody, ľudskej práce a surových materiálov, ktoré treba vyrobiť a spracovať. Oblečenie si zaslúži viac a nemusí skončiť na skládke alebo v spaľovni. Triediaci centrá, ako napríklad spoločnosť Humana, spracujú každý deň desiatky tón textílií. Vyškolení pracovníci starostlivo skúmajú každý kus. Kontrolujú kvalitu, materiál a stav. To všetko vyžaduje starostlivosť, zručnosť a poctivú prácu. To, čo sa ešte dá nosiť, dostane nový život. To, čo sa už nosiť nedá, sa posúva ďalej a spracuje sa na nové materiály prostredníctvom recyklácie. Takmer nič sa nemusí vyhodiť. Deti už dnes v rámci vzdelávacích aktivít navštevujú triediace centrá, kde môžu vidieť, čo všetko je potrebné na spracovanie jedného kusu oblečenia. Je obzvlášť dôležité, aby už deti začali premýšľať a chápať hodnotu toho, čo nosia. Ľudia okolo nás nachádzajú kreatívne spôsoby, ako prehodnotiť svoje oblečenie. Takzvané swapy, teda výmeny oblečenia, kde prinesiete veci, ktoré už nenosíte a odnesiete si domov niečo nové, rastú na popularite na celom Slovensku a v Európe. Nie sú potrebné žiadne peniaze. Stačí ochota podeliť sa. Dary charitatívnym organizáciám a sociálnym podnikom dávajú oblečeniu priamu šancu na druhý život a často podporujú ľudí, ktorí to najviac potrebujú. Second handy a online platformy umožňujú, aby kvalitné veci kolovali roky, ba až 10 ročia. Miestne sociálne podniky vytvárajú úplne nové produkty, ako napríklad tašky, doplnky, izolácie a iné zaujímavé veci z textílií, ktoré by sa inak vyhodili. Rýchla móda zlacnela, oblečenie viac ako kedykoľvek predtým. Skutočné náklady však zostávajú skryté. Najviac zaň platí životné prostredie, miesto, kde my všetci žijeme, dýchame a tvoríme našu budúcnosť. Platí zaň vysokou cenou, znečistením, vysokou spotrebou vody a emisiami skleníkových plynov. Platia ich odevní pracovníci nízkymi mzdami a nepriaznivými pracovnými podmienkami. A platia ich naše komunity, horami textilného odpadu, s ktorým nikto nevie, čo si počať. Výber kvality pred kvantitou neznamená míňať viac. Ide o to míňať lepšie a efektívnejšie. Dobre vyrobený odev, ktorý vydrží 5 rokov, má menší vplyv ako 5 lacných odevov, ktoré vydržia 1 rok. Lokálna výroba podporuje regionálne ekonomiky a znižuje emisie z dopravy. Použitý tovar nie je druhoradá a horšia voľba. Je to voľba inteligentná, štýlová a udržateľná. Čo teda môžeme v tejto problematike urobiť? Viac, než si myslíme. Zopár jednoduchých krokov vie priniesť skutočnú zmenu. Predtým, ako niečo vyhodíme, opýtajme sa, či sa to dá opraviť. Predtým, ako si kúpime niečo nové, porozmýšľajme, či to skutočne potrebujeme. Skontrolujme, čo už v šatníku máme, alebo čo je dostupné z druhej ruky. Odnesme oblečenie, ktoré už nepotrebujeme, na zberné miesto alebo na charitu. Niekomu tak môžeme veľmi pomôcť a spraviť radosť. Využíme zberné kontajnery na textil, pretože mu dávame šancu na nový život. Zúčastníme sa alebo zorganizujme swap oblečenia s priateľmi, spolužiakmi alebo kolegami. Vyberme si kvalitné veci, ktoré sú vyrobené tak, aby vydržali.
A povedzme to našim deťom, odkiaľ oblečenie pochádza a koľko energie a námahy stojí ho vyrobiť. Vezmime ich do triediaceho centra. Ukážme im, že textil má obrovskú hodnotu. Problém nie je v textíliách. Problém je v spôsobe, akým o nich premýšľame. Keď začneme vnímať oblečenie ako niečo, o čo sa oplatí starať, čo sa oplatí opraviť, zdieľať, vymieňať a odovzdávať ďalej, veľa sa toho zmení. Nemusíme robiť všetko. Stačí niekde začať. Začnime dnes.